Ahojte ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska tu máme ďalšie video, ale tentokrát idem hadať vlajky sveta. Poznám vlajky sveta, ale nepoznám úplne všetky. Ľudia, ja toto video nenazývam herné, ale skôr vedomostné. Takže poďme na to úroveň 1, hej. No dobre. Ľudia, tu bude to mať 4 alebo 5 častí, nebude to vychádzať za sebou, čiže iba občas. Máme si 4 krajiny. Toto je Kolumbia, to viem, toto je Nepal. To je Etiópia. Nie, to bude... Nie, do Riky! Takže ideme na to. Toto je Rumunsko. To je Dánsko. To bude Vatikán. Toto tu je Írsko. Švajčiarsko, hej. To je Laos. To je papa... Irak! Uf. To je Rakúsko, Portugalsko, Panama, počkaj, Alžírsko, hej. Česko, to je toto Nigeria, hej. Kenia, pardon. To bude Malajzia, Venezuela, neviem, Singapur. Simo! Dobre, no. Južná Korea, tu je Senegal, Bangladeš, Japonsko, to je Kuba, nie Libanon, hej. Maroko, nie Kamerún. Tak Portugalsko, Slovinsko, to je Katar, nie, hej. To je Norsko, to je Mozambik, to je Južná Afrika. Tajvan. Toto je ako už po Singapur, nie Lotyšsko, Nepal. Kamerún? Thajs. Spojené arabské emiráty, Syria, Malajzia, Francúzsko, kde je, tu je. Argentina, Libanon, Guinea, Rakúsko, Holandsko, Kuba, Libia, Mexiko, Srbsko, Portugalsko, Dánsko, Poľsko, toto je Izrael, Grécko, toto je spojené, nie, to bude Tunisko, nie, to je Irak, hej. Malta, to viem. To je Jamajka. To bude Etiópia. To bude Taliansko. Vatikán. Japonsko. Spojené kráľovstvo. Cyprus. To bude Kazachstan. Uruguay, nie. Tajvan. To je Estónsko, to viem. Toto je Lotyšsko. Hej, toto je Španielsko. To je Island. Toto je Írsko, hej. Toto je Chile. India. Chorvátsko. Fínsko. Ukrajina. Peru. Kanada. Brazília. Rumunsko. Nový Zéland. Severná Korea, Mongolsko, jak ja nemám rád tie reklamy. Čína, Česko, Panama, to je toto, Saudská Arábia, Južná Korea, Alžírsko, nie Angola! No nič ľudia, ideme ešte raz, ja sa nevzdávam. Maďarsko, Južná Afrika, Jordánsko, Holandsko, Spojené kráľovstvo, Spojené arabské, Litva, Grécko, Poľsko, Francúzsko, Chile, to bude Indonézia, Taliansko, pak do Riky, Nepal, Spojené arabské emiráty, Švédsko. Švédsko je rodná zem Minecraftu. Etiópia,
Norsko, Turecko, Madagaskar, Ježiškenia, Slovinsko, Kostarika, hej. Južná Kórea, Malta, Saudská Arábia, Kazachstan, Irán, Chorvátsko, Cyprus. Nie, to bude Jordán. Nie! No dobré ľudia, ideme ešte raz. Toto bude Kostarika, Bielorúsko, Srbsko, Norsko, Tajván, Mozambik, Venezuela, Bhután, Filipín, Senegal, Slovensko, Spojené kráľovstvo, to bude Peru, Rumunsko, Mexiko, Švajčiarsko, Izrael, Albánsko, Irán, Laos, Čína, Kamerún, Japonsko, Sri Lanka, Spojené štáty, Kuba, Izrael, Sýria, Bielorusko, Chile, Portugalsko, Panama, Rumunsko, Mexiko, Tunisko, Kazachstan, Vietnam, Dánsko, Spojené kráľovstvo, Island, Južná Korea, to bude Austrália, Čína, Francúzsko, Fínsko, Cyprus, Kanada, Irán, Holandsko, Laos, Grécko, Turecko, Ukrajina, to bude Etiópia, Kenia, Angola, Mozambik, Guinea,
ja dúfam, že ste sa z toho videa trošku aspoň niečo naučili. Ja sa s vami lúčim a dovidenia.